Prepletené osud. V tichom meste Maplewood, kde sa všetci navzájom poznali, žila úzko spätá skupina priateľov. Laura, James, Sophie a Daniel. Boli nerozluční od strednej školy. Ich putá boli kované spoločnými zážitkami a nespočetnými spomienkami. Trávili spolu víkendy, smiali sa na starých vtipoch a podporovali sa navzájom počas životných vzostupov a pádov. Laura a James boli manželmi 5 rokov. Ich vzťah bol taký, že inšpiroval ostatných, hlboko milujúci, podporujúci a zdanlivo neotrasiteľný. Sophie, Laurina najlepšia priateľka od detstva, bola vždy súčasťou ich života. Bola živelná umelkyňa, ktorá do ich kruhu prinášala farby a energiu. Daniel, Jamesov najbližší priateľ, bol ten spoľahlivý, vždy pripravený s riešením na každý problém. Jedného teplého letného večera, keď sa skupina zišla u Laury a Jamesa na ich pravidelnú piatkovú večeru, bolo vo vzduchu cítiť nezvyčajné napätie. Laura si všimla, že James sa v poslednej dobe zdá byť vzdialený, jeho myseľ často niekde inde. Snažila sa to odohnať, ale ten nepríjemný pocit v jej žalúdku jej nedal pokoj. Po večeri, zatiaľ čo Laura umývala riad v kuchyni, započula tlmený rozhovor medzi Jamesom a Sophiou na terase. Jej srdce začalo búšiť, keď sa snažila zachytiť ich slová. Sophie, musíme byť opatrní, zašepkal James naliehavo. Viem, James, ale nemôžem stále predstierať, že je všetko normálne, odpovedala Sophie, jej hlas sa chvel. Laura cítila, ako jej krv zamrzla. Ticho sa priblížila k oknu, oči jej rozšírili, keď videla, ako James siaha po Sophiinej ruke. Uvedomenie jej zasiahlo ako prívalová vlna. Jej manžel a jej najlepšia priateľka mali pomer. Stála tam, zmrazená, zatiaľ čo sa jej svet rúcal. Ako sa to mohlo stať? Ako mohli takto zradiť jej dôveru? Laurina myseľ sa zmietala v zmesi hnevu, smútku a neverenia. Tú noc Laura konfrontovala Jamesa. Počula som ťa a Sophie hovoriť, povedala, jej hlas sa triasol. Ako dlho to trvá? James, zaskočený, sa najprv snažil zaprieť, ale Laurin prenikavý pohľad ho donútil priznať pravdu. Je to už pár mesiacov, priznal sa, jeho hlas sotva počuteľný. Nikdy som to nechcel, ani neviem, ako to začalo. Laurin oči sa naplnili slzami. Ako si to mohol urobiť mne? Nám? A Sophie, zo všetkých ľudí. James odvrátil zrak, neschopný sa jej pozrieť do očí. Nemám žiadne ospravedlenie. Je mi to ľúto, Laura. Naozaj mi je. Nasledujúci deň Laura zavolala Danielovi a požiadala ho, aby sa stretli v miestnej kaviarni. Potrebovala sa s niekým porozprávať, niekým, kto nebol zapojený do zrady. Daniel prišiel, jeho obvyklý pokojný výraz bol v ostrom kontraste s Lauriným nepokojom. Laura, vyzeráš znepokojené. Čo sa deje? Spýtal sa Daniel s obavami v tvári. Laura sa zhlboka nadýchla a rozpovedala udalosti predchádzajúcej noci. Daniel pozorne počúval, jeho výraz sa s každým slovom zatemňoval. Nemôžem tomu uveriť, povedal nakoniec. James a Sophie, to je nepredstaviteľné. Laura prikývla a zotrela si slzy. Neviem, čo mám robiť, Daniel. Cítim sa tak stratená. Daniel jej vzal ruku cez stôl. Nemusíš tým prechádzať sama, Laura. Som tu pre teba. Nech sa deje čokoľvek. Ako dni plynuli, Laurin svet sa ďalej rúcal. James sa odsťahoval z ich domu, aby jej dal priestor a Sophie, plná viny, sa snažila nadviazať kontakt, ale Laura ju nemohla zniesť vidieť. Nachádzala útechu v Danielovi, ktorý sa stal jej oporou počas tohto búrlivého obdobia. Strávili hodiny rozprávaním, prechádzkami cez pokojné parky mesta a nachádzaním malých momentov radosti uprostred chaosu. Jedného večera, keď sedeli na lavičke s výhľadom na Maplewoodské jazero, Daniel sa otočil k Laure. Zaslúžiš si niečo lepšie, Laura. Zaslúžiš si niekoho, kto ťa ocení a bude rešpektovať. Laura sa na neho pozrela, jej oči plné vďačnosti. Ďakujem, Daniel. Bol si neuveriteľný počas tohto všetkého. Neviem, čo by som bez teba robila. Postupom času sa medzi Laurou a Danielom začalo formovať nové puto. Bolo to iné ako ich predchádzajúce priateľstvo, hlbšie a intímnejšie. Zistili, že sa k sebe priťahujú spôsobmi, ktoré nečakali. Jedného večera, keď mali tichú večeru u Laury doma, Daniel sa naklonil a poboskal ju. Bol to jemný, opatrný bosk, plný prísľubu niečoho nového. Si tým istý? Spýtala sa Laura. Trochu sa odtiahla. Daniel prikývol. Nikdy som si nebol v živote niečím istejší. Záleží mi na tebe, Laura. Viac, než som si kedy uvedomil. Ich vzťah kvitol pomaly, postavený na základoch dôvery a vzájomného rešpektu. Laura zistila, že sa uzdravuje. Jej srdce sa liečilo spôsobmi, o ktorých si nikdy nemyslela, že sú možné.
Uvedomila si, že hoci bola zrada bolestivá, otvorila dvere k niečomu krásnemu a nečakanému. Medzi tým James bojoval so svojou vinou a ľútosťou. On a Sophie ukončili svoj pomer, uvedomiac si škody, ktoré spôsobili. James vyhľadal terapiu, dúfajúc, že pochopí svoje činy a nájde spôsob, ako sa ospravedlniť. Kontaktoval Lauru a požiadal ju o možnosť sa porozprávať. Jedného popoludňa sa stretli v tichej kaviarni. Laura, viem, že som ti veľmi ublížil a nečakám, že mi odpustíš ľahko. Ale chcem, aby si vedela, že je mi to naozaj ľúto. Pracoval som na sebe, snažiac sa pochopiť, prečo som urobil to, čo som urobil. Laura počúvala, jej emócie boli zmiešané medzi hnevom a smútkom. James, oceňujem, že sa snažíš veci napraviť, ale musíš pochopiť, že to, čo si urobil, zmenilo všetko. Náš vzťah už nikdy nebude rovnaký. James prikývol, slzy v očiach. Chápem, len chcem, aby si bola šťastná, či už je to so mnou alebo nie. Keď Laura opustila kaviareň, cítila istú mieru uzavretia. Vedela, že hoci jej manželstvo s Jamesom skončilo, jej život sa tým neskončil. Našla nový začiatok s Danielom a podpora jej skutočných priateľov jej ukázala, že aj v najtemnejších časoch je vždy nádej. Život sa pomaly začal vracať do normálu, aj keď tiene zrady stále pretrvávali. Laura pokračovala v budovaní svojho nového života s Danielom, ich vzťah sa každým dňom posilňoval. Podporovali sa navzájom v pretrvávajúcej bolesti a neistote, nachádzajúc silu vo svojej láske a spoločných zážitkoch. Sophie, zničená stratou priateľstva s Laurou a vlastným pocitom viny, sa rozhodla na chvíľu opustiť Maplewood. Presťahovala sa do blízkeho mesta, hľadajúc nový začiatok a dúfajúc, že nájde nejaký pokoj. Odstup umožnil Laure liečiť sa bez neustálych pripomienok na zradu. Ako mesiace prešli do roku, vzťah Laury a Daniela sa prehlbil. Podnikali malé výlety, objavovali nové miesta a vytvárali nové spomienky. Laura sa začala viac smiať sa úprimne a cítiť spokojnosť, ktorú už dlho nezažila. Jedného večera, keď sedeli pri praskajúcom ohni v útulnej chatke počas víkendového výletu, Daniel vzal Lauru za ruku. Myslel som veľa na nás, na našu budúcnosť, začal, jeho oči boli plné úprimnosti. Chcem stráviť zvyšok svojho života s tebou, Laura. Vezmeš si ma? Laura mala v očiach slzy, keď prikývla. Áno, Daniel. Áno, vezmem. Ich svadba bola malá, intímna záležitosť, na ktorej sa zúčastnili blízki priatelia a rodina. Bola to oslava lásky, odolnosti a nových začiatkov. Keď Laura kráčala uličkou, cítila mier a šťastie, ktoré si po takom zúfalstve nikdy nedokázala predstaviť. James, ktorý pokračoval vo svojej terapii a sebapoznávaní, poslal Laure a Danielovi srdečný list, v ktorom im prijal všetko najlepšie a vyjadril nádej na ich šťastie. Laura si gesto vážila, uznávajúc Jamesov rast a zmenu. Bolo to znamenie, že hoci sa ich cesty rozišli, už nebola žiadna pretrvávajúca nenávisť. Sophie, ktorá stále žila v meste, našla svoju vlastnú cestu k uzdraveniu. Zamerala sa na svoje umenie, vkladajúc svoje emócie do svojej práce a nachádzajúc útechu v svojej tvorivosti. Postupne si našla nových priateľov a začala obnovovať svoj život, vždy nesúci poučenia z minulosti so sebou. Roky plynuli a putá medzi Laurou, Danielom, Jamesom a Sophiou sa vyvinuli. Všetci našli svoje vlastné spôsoby, ako sa uzdraviť a rásť. Ich životy sa preplietali neočakávanými, ale významnými spôsobmi. Laura a Daniel vybudovali láskyplný domov plný smiechu a prísľubu jasnej budúcnosti. James nakoniec našiel znova lásku, poučený zo svojich chýb a stal sa lepším partnerom. Sophie naďalej prekvitá vo svojich umeleckých snahách. Jej diela sú oslavované pre ich emocionálnu hĺbku a krásu. Hoci jazvy z rady nikdy úplne nezmizli, slúžili ako pripomienka sily a odolnosti, ktorú každý z nich vlastnil. Všetci čelili svojim najtemnejším momentom a vyšli z nich silnejší, múdrejší a súcitnejší. Príbeh Laury, Jamesa, Sophie a Daniela nás učí, že zrada môže prísť z najneočakávanejších miest, ale tiež ukazuje silu ľudského ducha. Aj keď je dôvera rozbitá, je možné nájsť uzdravenie a nové začiatky. Práve priateľstvo a úprimná podpora nám môžu pomôcť prejsť cez najbolestivejšie skúsenosti a niekedy je koniec jednej kapitoly len začiatkom druhej, krásnejšej. Výzvy života môžu viesť k hlbokej osobnej raste, hlbším vzťahom a objaveniu odolnosti, o ktorej sme ani nevedeli, že ju máme. Ako roky plynuli, životy Laury, Daniela, Jamesa a Sophie pokračovali svojimi cestami, ktoré boli plné nových víziev, radostí a nečakaných zvratov.
Laura a Daniel žili šťastne v Maplewood, ich láska rástla a posilňovala sa s každým dňom. Laura dokonca začala pracovať ako učiteľka v miestnej škole, zatiaľ čo Daniel sa stal uznávaným architektom. Jedného slnečného jarného rána Laura pocítila slabé nevoľnosti. Spočiatku to pripisovala stresu z práce, ale keď sa to opakovalo niekoľko dní po sebe, rozhodla sa navštíviť lekára. S napätím v čakárni čakala na výsledky, keď doktor vstúpil s úsmevom na tvári. Laura, gratulujem, povedal. Ste tehotná. Laura bola ohromená radosťou. Táto správa znamenala nový začiatok a ešte väčšie prepojenie medzi ňou a Danielom. Keď mu to večer oznámila, Daniel ju vzal do náruče a roztočil ju okolo izby. Ich smiech naplnil dom. Nemôžem tomu uveriť, Laura. Budeme rodičia, vykríkol. Jeho oči žiarili šťastím. Ako sa Laura a Daniel pripravovali na príchod dieťaťa, ich vzťah sa stal ešte silnejším. Spoločne vyberali farby pre detskú izbu, kupovali oblečenie a plánovali budúcnosť. Ich priatelia a rodina ich obklopovali podporou a láskou, čo ešte viac posilňovalo ich rozhodnutie zostať v Maplewood. Medzi tým Sophie, ktorá sa presťahovala do veľkého mesta, sa tiež menila. Jej umelecká kariéra dosahovala nové výšky, jej diela sa vystavovali v prestížnych galériách. Hoci si našla nové priateľstvá, vždy cítila prázdno, ktoré nechávala v Maplewood. Raz za čas písala Lauru list, ospravedlňujúc sa za všetko, čo sa stalo a vyjadrujúc nádej, že jedného dňa by mohli obnoviť svoje priateľstvo. Laura si tie listy odkladala, neodpovedajúc, ale tiež ich neignorujúc. Vedela, že čas liečí rany a možno raz nájde spôsob, ako odpustiť. Ale teraz, s novým životom na ceste, sa sústredila na budúcnosť. James, po rozvode s Laurou, pokračoval v terapii a našiel si nový smer v živote. Stal sa mentorom v miestnom centre pre mládež, pomáhajúc deťom prechádzať ťažkými situáciami. Táto práca mu priniesla novú perspektívu a pocit naplnenia, ktorý hľadal. Po niekoľkých rokoch si našiel novú partnerku Emily, ktorá bola láskavá a chápavá. Ich vzťah bol postavený na úprimnosti a otvorenosti a James sa snažil byť tým najlepším partnerom, akým mohol byť. Jedného dňa, keď bol James na prechádzke v parku, narazil na Lauru a Daniela, ktorí tam boli so svojím malým synom Lucasom. James sa zastavil, nervózne sa usmial a pozdravil ich. Laura, Daniel, ahojte, povedal. To musí byť váš malý Lucas, je nádherný. Laura sa usmiala, trochu napätá, ale aj vďačná za Jamesove milé slová. Ďakujem, James. Ako sa máš? Darí sa mi dobre, odpovedal. Pracujem v mládežníckom centre a našiel som niečo, čo ma naplňa a stretol som niekoho špeciálneho, Emily. Daniel a Laura sa pozreli na seba a potom na Jamesa. To je skvelé, James. Sme radi, že si našiel svoj smer, povedal Daniel. Ako sa ich rozhovor skončil, Laura cítila, že niektoré rany sa začali hojiť. Možno nikdy nezabudne na to, čo sa stalo, ale vidieť Jamesa šťastného a na správnej ceste jej prinieslo určitú mieru pokoja. Sophie, ktorá sa dozvedela o narodení Lucasa cez spoločných priateľov, napísala Laure ešte jeden list. V ňom vyjadrila úprimné ospravedlenie a prianie, aby mohla byť súčasťou Laurínho nového života. Tento list bol iný. Bol plný nádeje a túžby po zmierení. Jedného dňa, po dlhom premýšľaní, sa Laura rozhodla odpísať. Vo svojom liste priznala, že jej trvalo dlhý čas, aby sa uzdravila, ale tiež uznala, že ľudia sa menia a zaslúžia si druhú šancu. Navrhla, aby sa stretli a porozprávali. Keď sa Laura a Sophie stretli v malej kaviarni, bolo to emocionálne stretnutie. Obidve ženy mali slzy v očiach, keď sa objali a začali hovoriť. Sophie vysvetlila, ako sa zmenila a ako veľmi jej chýbalo ich priateľstvo. Laura so slzami v očiach odpovedala: Sophie, nikdy nezabudnem na to, čo sa stalo, ale verím, že ľudia sa môžu meniť a vidím, že si sa zmenila. Skúsme to znova. Ako sa čas plynul, Laura a Sophie postupne obnovovali svoje priateľstvo. Nebolo to jednoduché, ale spoločne našli spôsob, ako znovu budovať dôveru a nájsť spoločnú cestu. Život v Maplewoode pokračoval. Laura a Daniel sa tešili zo svojho syna Lucasa a ich láska rástla každým dňom. James a Emily si plánovali svadbu a boli šťastní. Sophie sa častejšie vracala do Maplewoodu, prinášajúc so sebou kúsok mestského života, ale aj pokoj a zmierenie. Jedného večera, keď všetci štyria, Laura, Daniel, James a Sophie, sedeli spolu pri ohni, rozprávali sa a smiali sa, bolo zrejmé, že život našiel spôsob, ako zahojiť staré rany a priniesť nové začiatky. Príbehu Laury, Daniela, Jamesa a Sophie nám pripomína,
že život je plný výziev, ale aj príležitostí na rast a zmierenie. Zrada a bolesť môžu byť hlboké, ale ľudská schopnosť odpúšťať a nachádzať nové cesty je nesmierna. Skutočné priateľstvá a vzťahy sa môžu obnoviť, ak sú postavené na úprimnosti, pokore a túžbe po zmierení. Každý koniec je aj začiatkom niečoho nového a krásneho. Aj najhlbšie rany sa môžu zahojiť, keď je prítomná láska, pochopenie a odhodlanie rásť.